Vítaj. Vítaj. No a problém bola tá reaktivita na psov a tá je šialená u neho. A tak ako sme sa bavili, že je to také pudové správanie, že ona tým nerozmýšľa, že to sa spustí a on ide. Poď. Ľahni. Toto on má super, hej? On to mal, čiže v tomto sme mali o mnoho menej práce. Toto nám aj dosť pomohlo. A tú reaktivitu, no tak tu sme museli riešiť výcvikovým úvekom, to inak nešlo. Za chvíľu budú kamoši. Nero, sadni. Trošku som im odpútal pozornosť. No a teraz začne rozmýšľať vlastne nad tým, že čo sú to za psíky. A možno sú fajné. Je tam agresivita, ale nie je taká tá, že idem toho psa zabiť. A s týmito fenami ešte nikdy nebol pustený. Nebol nikdy? Nikdy. Prvýkrát je pustený. Či ten pes teraz, keď bude priviazaný napríklad v reštaurácii o nohu stola a my budeme obedovať, okolo pôjde ďalší pes, neprevráti ten stôl bez varovania, proste nebehne za ním. Musíte preniesť náš výcvik na vás. To znamená, aj keď ste v tej reštaurácii, teraz z začiatku a ide niekto so psom, tak treba si ho sledovať. Ako náhle vidíte, že upriami pozornosť na neho, musíte to prerušiť. Keď to prerušíte, tak nepotiahne s tým. Môžeme v sobotu zobrať na cvičák, alebo radšej nie? Verte ma, jasné. Áno? Jasné. Ide o ten príchod na cvičák. Áno. Aby nebrechal, aby proste nešiel... On už šteká v aute? Keď už počuje psov alebo zbada, tak začína štekať už. Hneď to musíte prerušiť. Hej. Hneď, tam musí prísť. Hneď to prerušenie. Ako náhle on začne s tým chovaním, a to je normálne, že to tí psi s vami vyskúšajú, pretože oni to s vami majú naučené a zažité. Teraz ide o to prerušenie. Zákazom alebo odpútaním pozornosti. Lebo zákaz väčší. Ja ho dokážem upratať s tým, že mu označím pamätky, poviem hľadaj. On ich začne hľadať. Nie, to je odpútanie pozornosti. To nechceme. Ne. Čiže zákazom. Zákazom. My chceme, aby on tú situáciu sledoval, ale aby sa choval normálne. Takže nesmieš slovo, môže... Som tak. Dobrý. Môžem otázku? Môžeme si tu len pochodiť s tým psíkom okolo vášho? Nie, vy len stojte, on si len prejde s ním, hej. Len stojte na mieste. Dobrý, Nero. A normálne, nech šteká, to nevadí. Dobrý, Nero. Nech tam leží. Zostaň. Sme mu to ťažké urobili. Hej, že to má chrbtom. Že to má chrbtom? Hej. Dobre, len ho privolajte. Nero, ku mne. Dobre, odmena, vodítko k nohe a ideme. K nohe. To je všetko, ďakujeme pekne. K nohe. No ako sa vám to pozdáva zatiaľ? Super, aj s tým som to bolo vynikajúce. To v živote predtým neurobil. Čiže on by asi vyštartoval. Samozrejme. Potom, hej? Jasne. K nohe. K nohe. Výborne. Ako na prevýchove 6 týždňov u Tomáša, týmto chcem Tomáša moc pochváliť, lebo to, ja som teda veľmi spokojný s tým, ako to padlo. Zostaň tu. Čo sa týka reakcie na psov, je to absolútne iný pes. Ostatné bolo všetko v pohode, ale s tými psami bol veľký problém. No. Budeš na Hanžika. Hej.
Ľahni. Sit. Super. Ľahni. Chodíš to tak. Si šikovný pes. Ani si nevíš to. Výbok. Sa chceš dokonca zdechovať. Ľahni. Jo. Dobre ráno. Nie. Vývik. Nie. Nesmieš zostať. No takže pri tom stretnutí s majiteľom sa vždy vynoria tie spomienky. Nazval by som to, že návyky. Návyky, ktoré mal s vami. A aj tie pozitívne, bohužiaľ aj tie negatívne. A teraz ide o to, že ako to má vysvetlené z našej strany, že tú reaktivitu už nesmie prejavovať. A je to individuálne pri každom psovi, že keď ho odovzdávame, prenos vlastne toho výcviku z nás na vás. Pri každom psovi je to iné. A ani my nikdy nevieme, že ako bude pes reagovať. Mali sme vajmarského stavača, tak som musel sadnúť do auta, musel som ísť k ním domov a urobiť to tam vlastne, preniesť ten výcvik na V ich podmienkach, kde on do ich podmienok, ale bol som tam iba raz a už som tam nemusel ísť. Ale vy taký problém nebudete mať. To, ja už teraz som si 100% istý po tomto všetkom, čo som vlastne videl za tie 4 dní, tak problém nebude.